Tak vďaka a ja rovno pozvem svojich dvoch diskutujúcich Martina Pleša. Vyštudoval FMF IUK v Bratislave, pôsobil na rôznych zaujímavých výskumných inštitúciách, ale zároveň sa venuje mladým študentom ako prezident, kde to tu mám napísané, prezident medzinárodného turnaja mladých fyzikov a venuješ sa napríklad tomu, že akým častiam experimentov môžeme dôverovať, akým radšej nie, ale napríklad aj kvantovej komunikácii, o ktorej sa ďalej budeme rozprávať, takže expert na slovo vzatý. Druhý expert na slovo vzatý tiež vyštudoval na FMF IUK, Daniel Nagaj. Ahoj. Ktorý sa venuje niečomu veľmi zaujímavému, rozmýšľa o tom, aké limity budú mať počítače, ktoré zatiaľ ešte neexistujú a aké veci nám vlastne príroda dovolí spočítať, aké sú naše obmedzenia. No a ja sa s nimi budem rozprávať, moje meno je Samuel Kovačík a tiež som vyštudoval fyziku na FMF IUK, takže nejaké paternity už vidíte podobné a teda okrem toho som založil projekt Vedator. No a dúfam, že toto nebude najdlhšia diskusia iba pocitovo, ale teda, že niečo zaujímavé sa dozviete a trošku nakúknete do nášho vedeckého sveta a spôsobu, akým rozmýšľame o živote, vesmíre a vôbec. Takže ešte raz vítajte. No, takže načal som to tým teda, že zhruba pred storočím sme, ako keby sme to spravili my, sme ako fyzikálna komunita objavili kvantovú fyziku, čo mnohým ľuďom príde ako niečo cudzie. Takže keby ste nám tak mali jednoducho približiť, že čo vlastne robí kvantovú fyziku unikátnou? Čo je taký ten balíček základný? No, ja si myslím, že to, čo si treba uvedomiť, keď sa bavíme o kvantovej fyzike, tak je to niečo, čo je pre nás a priori neintuitívne. Pretože pre mňa, aspoň minimálne pre mňa, myslím, že pre mnoho ľudí, je fyzika niečo, čo popisuje ten svet okolo nás. To znamená, keď sa učíme niekde na základe, na strednej škole fyziku, tak sa učíme nejaký Archimedov zákon a teleso na naklonenej rovine a to sú všetko veci, ktoré chytím, vyskúšam, ponorím sa do bane, to jablko padá zo stromu a tak ďalej. No a vlastne naozaj pred tými 100 rokmi sa zistilo, že tými istými zákonmi my nedokážeme popísať ten mikrosvet. Keď sa pokúšame popisovať ten elektrón ako guličku, ktorá behá okolo inej guličky, ktorý je protón v tom jadre vodíka, tak to proste nefunguje. A tie zákony sú tam iné. A tie zákony proste pre nás sú ťažko predstaviteľné. Takže to, čo je z môjho pohľadu ťažké, ale zároveň krásne na kvantovej mechanike alebo kvantovej fyzike je, že proste sa musíme ponoriť do úplne inej sady zákonov. Proste musíme zabudnúť všetko, čo vieme, všetky veci, ktoré sú pre nás úplne prirodzené, ako napríklad to, že proste koniec tohto ukazovatka je červený, lebo je červený, nie je červený preto, lebo som sa teraz na ňo pozrel a tým som určil, že je červený. A mnohé takéto veľmi neintuitívne veci musíme nejako preniesť cez seba, zvyknúť si na ne a keď to dokážeme a keď to zvládneme, tak potom nejakým spôsobom môžeme naozaj ďalej pracovať s tou kvantovkou. A doteraz to v podstate bola doména viac menej fyzikov, ktorí to museli zvládnuť a roky sa tomu venovať a potom niečo vymyslieť a ja si myslím, že ako už aj Samo povedal, že skôr alebo neskôr to čaká aj vás. Proste, že istá časť tých IT ľudí bude musieť sa ponoriť do toho sveta a začať dizajnovať nejaké postupy, algoritmy aj s prihľadnutím na to, aké zákony fungujú v tom inom svete, ktorý je pre nás veľmi vzdialený. Čiže tak, ako sa malé dieťa naučí, že keď niečo schovám za chrbát, tak to neprestane existovať, tak fyzici sa vlastne museli toto trošku odučiť a zistiť, že keď sa na niečo nepozerám, tak sa to správa trošku ináč, ako keď to mám pod drobnohľadom. To si chcel povedať tým príkladom. Áno, proste, že veci, na ktoré sme zvyknutí, že v podstate veci sú reálne bez ohľadu na to, či ich skontrolujeme alebo nie, tak toto napríklad to je jedna z vecí, ktorá v tej kvantovej fyzike funguje inak. A to nám umožňuje mnohé veci robiť, ale zároveň nám to spôsobuje mnoho komplikácií. A dostaneme sa si k tomu, že čo prevyšuje, Dano, z tvojho pohľadu? To, čo si povedal, ten object permanence pre deti, tak to je teraz pre mňa veľmi blízke. A naozaj niečo podobné fakt v tej fyzike je. Že my sme zvyknutí na to, v tej klasickej fyzike, že máme mechanistický pohľad na svet. V podstate skoro všetko by sme vedeli, len keď sme to proste lepšie premerali a vedeli o tom všetko. Ale v kvantovej mechanike existujú veci, ktoré nie sú jasne definované. A existujú veci a otázky, ktoré nemá zmysel sa pýtať. Mám tu pre vás pripravený takýto paradox. Predstavte si, že mám takýto systém, svietim si nejakým laserkom, mám tam polopripustné zrkadlá a je to vyladené práve tak, že keď zasvietím z tejto strany, vyjde to akurát z tej strany vpravo. A teraz si predstavte,
že ja by som tam do jedného z tých ramien niečo vložil, napríklad bombu, na ktorú keď človek zasvieti, tak to buchne a je po nás. A teraz, predstavíte, že zasvietim, ide to takto, vybuchli sme, koniec. Kebyže to ide tým spodkom, tak tam hore na tom druhom poloprípustnom zrkadle to môže ísť jedným aj druhým smerom, s 50% pravdepodobnosťou. Tak teraz zavrime to do krabičky, nepovedali nám, čo nám dali, a teraz vidím, že zasvietil som tadiaľ a vyšlo to tadiaľ z druhej strany. Tak to mohol byť jeden aj druhý prípad. Neviem, čo sa stalo. A teraz v tomto prípade zasvietil som tadiaľ a vyšlo to vrchom. Čo to znamená? Nebolo to toto, pretože vtedy to môže vyjsť len sprava. To znamená, že keď to vyšlo vrchom, ja viem, že tam bola bomba. Ale ako môžem ja vedieť, že tam bola bomba, lebo keď ten fotón tadiaľ nešiel, lebo keby tadiaľ šiel, tak by to buchlo. Takže to je čudná vec. A toto je vec, ktorá sa deje často v kvantovej mechanike. Že nemá napríklad zmysel hovoriť o tom úplne, že kadiaľ to šlo. Má zmysel hovoriť o začiatku a o výsledku a veľakrát sa musíme pustiť do toho, že vieme to spočítať a musíme veľmi rozmýšľať, aké otázky sa môžeme vlastne pýtať. Čiže keď niečo pozorne nesleduješ, tak ako keby si nevedel povedať, kam to zmizne. Taký trošku až problém z účtovníctva. No alebo aj z návštevy trhoviska, podľa mňa. Okay. No a trošku sme to už naštrbili, tento ako keby taký problém, že tá kvantová fyzika je v niečom trošku neľudská, minimálne, že veci, na ktoré sme si zvykli, že sú základné povahy našej reality, v nej nemusia platiť minimálne tak, ako sme my na ne zvyknutí, takže dá sa v nej niečomu rozumieť intuitívne? Predstavte si teraz ale to, že my sa naozaj postupujeme do menšieho a menšieho sveta. To znamená, že my nehovoríme o veciach, na ktoré sme zvyknutí a bežne s nimi prichádzame do styku, ale teraz rozprávame o veciach, ako sú napríklad, že máme jednotlivé fotóny v optických vláknach, alebo rozprávame o tom, že máme niekoľko jónov lapených v nejakej peknej pasci, akože magnetickej, alebo proste máme súpravodivé obvody a to, že ako sa oni správajú, na toto nie sme naozaj zvyknutí. Takže intuitívne to chápať, ja hovorím, že to sa veľmi nedá, kým človek nemá za sebou kopu skúseností s tou matematikou a potom s pracovaním z tej matematiky človek si vybuduje tú intuíciu novú späť. Tak ja by som možno nadviazal, že čo to je vlastne intuícia. Že v podstate to dieťa, keď sa narodí, zase sme pri tých deťoch, tak tiež tú intuíciu získava nejakým spôsobom a keď ako to dieťatko to nevie získavať inak ako naozaj hands-on, že si chytá tie veci a zisťuje napríklad že chytí niečo horúce a naučí sa. Kedysi žiarovky boli horúce, dneska už nie sú, ale napríklad pec na chate stále zostala horúca a každé z tých troch detí mojich sa musel naučiť, že keď chytí to kolečko, čo trčí z tej pece, tak to spraví presne raz. Ale ja si myslím, že tá intuícia sa dá vybudovať aj na také vyššej metaúrovni. Že v podstate, keď ja 20 rokov robím s tou kvantovou fyzikou a myslím si, že postupom času som získal tú intuíciu pre to, čo to bude robiť aj na základe tých rovníc a nejakého pochopenia toho sveta, aj bez toho, že by som si ten svet musel chytiť. Áno, pre nás je ťažké niektoré tie veci si predstaviť, ale keď sa ponoríme do tej matematike a pochopíme a robíme to 1., 2., 15., 20. krát, tak už potom z pohľadu na tie rovnice, tak vzniká akási intuícia, ktorá vám povie, že toto pôjde, toto má nejakú perspektívu, toto nemá nejakú perspektívu. Takže ja si myslím, že tá intuícia sa dá vybudovať, ale nie je to za týždeň, nie je to za mesiac, nie je to ani za rok, ale postupom času sa to tiež dá. Ale je to trochu iná, lebo nie je to úplne tá hands-on intuícia. A intuícia ešte pre nás, ktorí sa hráme s algoritmami, tak je to v podstate ako keby ste mali náhodnostné algoritmy, že máme veci, ktoré môžu dopadnúť s rôznymi pravdepodobnosťami, len kvantová mechanika nám k tomu umožňuje aj tie veci od seba odpočítavať a proste sú to pravdepodobnosti so znamienkami. To by mohlo byť také akože najväčšej skratke. Takže vlastne intuícia sa dá vybudovať, ale nejakou takou, ako keby sprostredkovanou skúsenosťou. Že ako keď niekto pracuje s aerodynamikou 20 rokov, lebo robí numerické simulácie, tak nemusí chodiť ešte k tomu aj robiť paragliding alebo neviem čo, aby sa to akože dostal reálne do rúk, stačí mu s tým pracovať a niečo sa na ňo nalepí a už potom vie vytušiť. Dobre, teda klasické počítače pracujú s bitmi, nulkami a jednotkami a s kvantovými počítačmi sa spája taký názov, že qubit. Čiže ako keby kvantový bit, tak čo by ste k tomuto povedali, že čo to je vlastne za pojem, na čo sa treba pripraviť? Tak na tie bity sme už všetci zvyknutí, ale v podstate tiež sa to nejako vyvinulo, má tu svoju históriu, že kedysi veľmi dávno boli aj analogové počítače, ale časom sa ukázalo, prešlo sa do toho digitálu
a tiež to nemusela byť 0 jednotka, mohla to byť do 8, do 16, neviem čo, ale ukázalo sa, že keď ideme na to úplné minimum, na tú 0 jednotku, tak mnohé veci proste sú najjednoduchšie a nie dôvodu to tak nerobiť. A v podstate v tej kvantovej mechanike je to podobné tiež, že my môžeme pracovať aj s vecami, ktoré sú zložitejšie, ale na začiatok je rozumné pracovať s vecami, ktoré sú najjednoduchšie. A to, čo je zaujímavé, je porovnať si ako vyzerajú tie najjednoduchšie veci v klasickej fyzike alebo povedzme v informatike a v kvantovej mechanike. Čiže tu nám máme taký slajd, že ten bit pre nás v tej klasickej fyzike to je tá najjednoduchšia vec a v zásade to môže byť iba 0 alebo jednotka, alebo ešte v nejakom inom pohľade niečo medzi tým v prípade, že nemáme úplne dobrú informáciu o tom. Čiže ešte sa tam môže existovať nejaká pravdepodobnosť toho, či to je 0 alebo jednotka. Keď hodím mincu a neviem, ako to dopadlo, tak môžem povedať, že 50/50. Hej. V kvantovej mechanike jeden z tých základných pravidiel, ktoré platí v kvantovej mechanike, je, že pokiaľ nejaký stav čohokoľvek, alebo teda nejaký systém môže existovať v dvoch rôznych stavoch, tak vždy môže existovať aj v tzv. Superpozícii tých stavov a to si môžete predstaviť, že to je akási kombinácia, netriviálna kombinácia týchto dvoch stavov. To znamená, že keď tomu najjednoduchšiemu kvantovému systému dáme tú možnosť, že môže byť v nulke alebo jedničke, tak si ich nazveme a zavrieme ich do takých zátvoriek aj pre nás, aby sme vedeli, kedy sa bavíme o klasických a kedy o kvantových stavoch, tak tie kvantové zatvárame do takýchto zvaných keď zátvoriek, tak potom mu vždy musíme povoliť, lebo to je nejaká matematická premisa, ktorá sa ukazuje, že dobre vysvetľuje ten svet na tej mikroúrovni, že on môže existovať v každej možnej kombinácii týchto stavov. Hej? To znamená, že napríklad aj v stavoch 0 plus 1 a 0 minus 1, to môže byť ešte nejaké komplexné číslo, čiže vznikne nám celá taká ako keby zemegula, taká sféra okolo toho, hej? Pričom ten stav, že medzi 0 a jednotkou, ktorý klasicky povieme, dobre, tak pol na pol, hej, 0 a 1 minca, tak tu môže to byť kopu rôznych stavov, môže to byť 0 plus 1, 0 minus 1, 0 plus i krát 1, 0 minus i krát 1 a tak ďalej. Čiže tá kvantová mechanika je už len v tomto najjednoduchšom systéme, je v istom zmysle oveľa, oveľa bohatšia. A zasa, čo to znamená? Že dáva nám obrovské možnosti, a spôsobuje nám to obrovské komplikácie. Hej. Čiže v zásade, keď sa bavíme o kvantových počítačoch, tak to sú zariadenia, ktoré pracujú s takýmito kvantovými bitmi a teda miesto 0 jedničiek, tam máme nejaké také sféry, hej, ktoré môžu byť kade, hej, môžete si to predstaviť ako nejaká šípka, ktorá ukazuje zo stredu tej sféry niekam na povrch. A teraz ešte dodám, že tie 0 plus 1 a 0 minus 1, oni sú naozaj rôzne a my ich vieme rozlíšiť, že to nie je niečo, čo je len že pol na pol a každý je rovnaký, pretože keď sú to tieto dve, ja potom z nich viem urobiť operáciu, že to takto otočím a ten od toho tú 0 od jednotky už rozoznať viem. Kdežto keď máte akože len že s 55% pravdepodobnosťou 0 alebo jednotku, tak z toho nikdy akože neurobím čistú 0 alebo čistú jednotku. No a celé sa to stáva ešte komplikovanejším, keď tých qubitov mám viacej. Takže teraz si predstavte, mám klasický systém, jeden bit, 0 alebo jednotka. 2 bity, 4 možné stavy. Hej, 3, 4, 5, 6, 7 bitov. Toto sú všetky možné stavy, akože reťazce dĺžky 7. Tento napríklad zodpovedá, čo tam mám? No, napríklad tu je. Samé 0, 1 jednotka, tu nás striedavo jednotky a 0. Každý stav klasického systému, klasického počítača je popísaný nejakým reťazcom 0 jednotiek. Ale teraz, čo robím v tom kvantomechanickom systéme, keď mám tých 7 kvantových bitov, tak stav tohto systému je taký, že každému z týchto možných štvorčekov je pripísaná nejaká amplitúda, nejaké komplexné číslo. A stav celého systému musím popísať tak, že musím zapísať všetkých 2/7 komplexných čísel. To znamená, že nestačí mi napísať jeden reťazec, ale potrebujem pre každý reťazec číselko. A toto už vidíte, že to proste rastie ako besné. Keď si predstavíte, že teraz dnešné počítače, tie najväčšie, ktoré máme, nejaký ten Google Sycamore má 53 qubitov, akože a títo, čo to je, Zhugongji, nejaký čínsky, ten má 56 momentálne, akože nejaký taký najväčší, akože kvázi univerzálny. No a to si predstavte 2/56 je ten dĺžka toho vektora, ktorý si potrebujeme zapísať. Ja na to len dve krátke reakcie. Ja mám také skúsenosti, že nie vždycky verím tomu, čo Číňania povedia, takže s tým 56 by som tiež bol trošku opatrnejší. A teraz len, aby som to ešte trošku skomplikoval. Teda ešte IBM má 127 teraz, ten IBM Eagle, hej? Aby som to ešte trošku skomplikoval, že Dano to tu teraz pekne nakreslil, ako keby to bol počítač, hej? To znamená, že tých 7 qubitov je vedľa seba a to sa tak ešte tak ľahšie dá predstaviť, že teda tam je nejaká kombinácia tých 0 jedniček všetko. Ale ono to v skutočnosti funguje aj tak, že vy si môžete predstaviť 2 tie qubity
ktoré ja pošlem ďaleko od seba, na druhý koniec Zemegule alebo k Slnku a neviem, na Mars a tak ďalej. A napriek tomu tie 2 qubity budú v stave, keď sú tzv. Previazané. To znamená, že oni budú v nejakej kombinácii 0 jedničiek, kde budú od seba závisieť. To znamená, že nebude to tak, že 0 išla tam, jednotka tam, ale išli proste 2 qubity ďaleko od seba preč a kým sa niekto na jeden z nich dvoch nepozrie, tak sa nebude dať povedať, že ktorý je aký. To znamená, v momente, keď ten jeden dopadne na Mars a zmeria sa, tak až vtedy ten druhý bude jasné, že v akom stave je. A toto je zasa pointa, keď sa bavíme o kvantovej komunikácii, že to je taká esencia toho, prečo tá kvantová komunikácia je iná ako klasická, principiálne iná. Ten stav, o ktorom Martin hovorí, by bol, že 0, 0 plus 1, 1. Také, že... Čiže vlastne to, čo si ukázal na predošlých slajdoch, mám napríklad 2 fotóny a aby som ich opísal, tak to začne byť veľmi komplikované, lebo nie je každý z nich 0 a jednotka, ale nejaká ako keby špeciálna kombinácia a ešte spolu môžu byť previazané. Takže zatiaľ sa nám hromadia komplikácie, tak teraz treba ľudí potešiť nejakou dobrou správou, že čo to môže priniesť, ako nám to môže zefektívniť niečo. Prineste nám nejaké dobré správy, prosím. Tak ja som to opakovane hovoril, že je to komplikácia v tom, že ako sa s tým pracuje, ale to je ako s čímkoľvek iným. Keď dostanete nový počítač, myslím, že pre každého to je komplikácia, alebo sa s tým pracuje inak, alebo nové auto a tak ďalej. Ale keď to chvíľu sa akože tam posedíte v tom aute, tak zistíte, že to sú strašne fajn tie veci, ktoré tam sú. Nie všetky, ale väčšina z nich. A teraz takisto ten kvantový počítač ako umožňuje mnohé veci nepredstaviteľné v tom klasickom prístup. Ja teraz mám, ak môžeme, teda mám tu takú vizualizáciu pripravenú, že keď si predstavíte nejaký klasický proste, že rozhodovací strom, ale nejaký strom, že prechádzate cez mesto. To znamená, že na každej križovatke vy sa musíte rozhodnúť, že či idete doprava alebo doľava. Že odtiaľ to zídem dole a musím si povedať, že k Dunaju alebo na Patrónku. A teraz na Patrónke si musím povedať, že idem na Kramáre alebo do mesta. A pri Dunaji si musím povedať, že do Karlovky alebo do mesta. No a teraz akože v istom momente máte nejakú šancu ocitnúť sa na tom Hviezdoslavom námestí. A teraz akože s nejakými pravdepodobnostiami sa na každej križovatke rozhodujete doprava a doľava. No a teraz, ako ste sa mohli dostať na to Hviezdoslavko, no tak buď popri Dunaji, alebo cez Patrónku. A teraz klasicky vás to nepustí inak, akože pravdepodobnosť, že ste išli popri Dunaji, plus pravdepodobnosť, že ste išli cez Patrónku, to sú dve nejaké pravdepodobnosti, každá z nich je 0 alebo viac ako 0. To znamená, že keď ste sa mali šancu tam dostať okolo Dunaja, tak tam vždy máte nejakú šancu zostať. A ten kvantový počítač vám umožňuje nasčítavať aj, ako Dano spomenul, záporné pravdepodobnosti. Tá záporná pravdepodobnosť ako taká vzniknúť nemôže, ale v kombinácii s kladnou môže vzniknúť 0. Čiže v kvantovom svete by sa vám mohlo stať, že spočítate nejaké pravdepodobnosti a pravdepodobnosť, že pôjdete okolo Dunaja na Hviezdoslavovo je nejaká, 10%. Už keď popijete Tuna, už nebudete vedieť, kde. Pravdepodobnosť, že pôjdete cez Patrónku, ocitnete sa na Hviezdoslavku je 10%, ale keď sa na vás celý čas nikto nebude pozerať, tak v skutočnosti na záver tá pravdepodobnosť, že skončíte na Hviezdoslavku je 0. Čistá 0. A toto je nejaká taká esencia toho, ako tie kvantové počítače môžu fungovať, že tam máte strašne veľa možností. Vy ten počítač nejako pustíte cez to obrovské množstvo možností, cez ten strom a tak ďalej a nakoniec tie nenulové pravdepodobnosti alebo tie nezadedbateľné pravdepodobnosti vám výjdu iba na málo sajtoch. To znamená, že vy keď ako nakoniec pustíte z drona a pozrite sa, že kde ste, tak ste nakoniec doma. Tam, kde máte byť. Nie je jasné, ako ste sa tam dostali, ale ste tam, kde máte byť. A toto je vec, ktorá klasicky nemá úplne ekvivalent, ale zároveň nám dovoluje niektoré veci riešiť veľmi efektívne. A musíme si dávať vždy pri tom pozor, aby to nebolo, ako sa píše v tých novinových článkoch, že kvantové počítače majú qubity, ktoré majú strašné množstvo stavov. Nie, tam sú 2 stavy. A ktoré potom, že ideme všetkými cestami naraz a proste tým pádom všetko vyriešime, to je tiež úplná blbosť. Pretože keď ideme všetko každou cestou, tak to, že nájdem tú správnu pravdepodobnosť, je takmer 0. To, čo robí akože kvantové počítače zaujímavými, sú tie algoritmy. A to znamená, že proste ja práve potrebujem to urobiť tak, aby to, čo sa deje, ako ja tým stromom idem, tak aby správne veci sa mi nasčítali a nesprávne veci sa mi odčítali, aby hoci idem všetkými cestami, tak nakoniec len tie dobre dopadli. Ako by to chcel Martin. Takže križovatky treba vymýšľať. No a teraz čo to prináša, čo je to dobre, tak sú proste práve algoritmy. Okrem toho takýchto nejakých hľadacích napríklad, alebo takých, ktorí akože odkrývajú skrytú štruktúru, trebárs akože na Fourierovú transformáciu, na periodické signály, alebo potom na optimalizáciu, tak máme ešte ďalšie veci, ktoré nám kvantová mechanika prináša.
Jedna vec je kryptografia a komunikácia, o tej asi budeme hovoriť neskôr. Ďalšia vec sú simulácie fyzikálnych systémov, že proste kvantová mechanika a proste tie veci malé sa naozaj ťažko simulujú a na to pálime veľa energie, aby sme dokázali niečo spočítať. Samo by vám vedel hovoriť, ako čo sa dá proste aj v tej kvantovej chromodynamike trebárs. A toto by sme dokázali robiť s kvantovými počítačmi lepšie. A na konci vec úplne praktická, aj keď nepostavíme veľký kvantový počítač, tak už teraz máme výsledky v metrológii. To znamená, že napríklad vy si predstavíte, že jedna z možností realizácie qubitu je, že máte diamant s krásnou štruktúrou, ktorý je nadopovaný dusíkom a jeden jediný dusík chýba. A tam je tzv. Nitrogen Vacancy Center, kde proste je diera, do ktorej vlezie jeden elektrón a je tam krásne lapený. A tento jeden elektrón my vieme ovládať, kontrolovať a merať. Takže teraz na túto špičku takého nejakého akože malého senzora tam prilepíte ten diamantík s jednou dierou po dusíku, teda nadopovaný diamant s jednou dierkou a s týmto chodíte po povrchu a mapujete s neuveriteľnou presnosťou magnetické pole. A to, že to vieme dneska robiť, sme sa naučili vďaka tomu vývoju týchto kvantových technológií a kvantových počítačov, hoci teda je to, že s jedným qubitom. Takže môžeme sa v podstate pustiť do toho, že aké sú konkrétne príklady tých technológií, ale teda, že zosumarizujem, zatiaľ sme si teda povedali, že tá novinka kvantového sveta je možnosť byť v superpozícii dvoch stavov, nejaká taká špeciálna kombinácia nuly a jednotky. Keď mám viacej qubitov, tak vedia byť špeciálnym spôsobom medzi sebou previazané. To je to, čo Martin spomínal, že jeden pošlem k Slnku, druhý k Marsu a nejako sa cítia navzájom. A tam vzniká niečo ešte úplne nové tým pádom, hej? Že od jedného k viacerým je... A prakticky už si trošku budujeme tú intuíciu, čo sme slúbili, že sa to môže prejaviť napríklad tak, že keď nechám bežať cez viacej variácií alebo cez viacej premenných naraz, tak sa mi to, čo nechcem, dokáže z výpočtu vyrušiť postupne, keď mám dobre nastavený algoritmus, čiže nechcené veci mi vypadnú a výsledok potom je taký, aký som chcel. Čiže dokážem dostať pod kontrolu takú tú tendenciu kvantovej mechaniky sa porozliezať do rôznych tých kútov. Napríklad. No tak poďme teda na konkrétne príklady nejakých technológií, kde sa to už dá využiť. Komunikácia? No takto, že my s Danom máme trošku taký iný názor na to, že ako blízko sme v niektorých veciach k tomu, že sa to bude dať reálne využiť, ako hoci ja teda momentálne vo svojom výskume sa vyslovene venujem kvantovým počítačom, tak môj dojem a moja interpretácia je taká, že keď sme niekde v stave, že v aplikačnom stave alebo stave blízko aplikácií, tak je to vec skôr kvantovej komunikácie. A to, čo vlastne my vieme dneska spraviť, je niekoľko vecí. Tá prvá vec je v celku triviálna a volá sa, že generátor náhodných čísel. On sa to javí tak, že bez problémov, akože náhodné čísla, len on to nie je celkom tak, pretože keď máte zlý generátor náhodných čísel, to znamená, že neviete úplne dobre robiť kryptografiu, respektíve niekto to vie čítať. A hlavne, čo je problém s generátorom náhodných čísel, že ťažko naozaj testovať, či to je dobrý generátor náhodných čísel, pretože ja keď urobím naozaj dobré náhodné čísla, potom ich napálim na CDčko, potom ich napálim ešte raz a ja vám dám to CDčko, tak vy budete mať fakt dobré náhodné čísla, ktoré nikdy nezistíte, že nie sú dobré, ale ja budem mať tie isté. Hej. Takže čokoľvek nimi zašifrujete, tak ja si to odšifrujem. Hej. No a teraz v klasickom svete to je veľmi ťažké tento problém vyriešiť z dvoch dôvodov. Zaprvé, že vy si môžete zbastliť to zariadenie, ktoré tie náhodné čísla vyťahuje z nejakého šumu polovodičového, teplotného, neviem čo všetko a tak ďalej. Ale zaprvé máte ten problém, že aby to teda nevysielalo ďalej, ale to sa dá vyriešiť nejakým zabalením a tak. Ale za druhé, vy musíte presne vedieť, čo je v tej krabičke. Že na to, aby vy ste naozaj verili tomu generátoru náhodných čísel, tak musíte presne veriť, že čo v tej krabičke je a čo to robí. A ešte niekto, kto to chce hackovať, tak to nevie presne vedieť, lebo ja neviem, keď riešite teplotný šum, tak s chladením tej krabičky sa to dá trošku bajasovať a tak. A tá kvantovka vám umožňuje, a dneska to je vec, ako v tej najjednoduchšej úrovni, že vec, kde sa akože bavíme o rádovo 100 eurách a krabičke, ktorá sa strčí do USB kľúča, že vám bude generovať tie náhodné čísla na úrovni kvantovej fyziky. To znamená, že ona pripraví, si predstavíte tú blochovú sféru, naozaj pripraví ten fotón, ten qubit v stave niekde 0 plus 1 a potom to zmerá, že 0 alebo 1. A tam tá náhodnosť pochádza nie z nejakého šumu, ale priamo z tej esencie tej kvantovej mechaniky, lebo tak je tá kvantová mechanika stávaná, že ona tam tú náhodnosť má. Lacná vec, funkčná vec, bežne používaná vec, ako keby to je vec, prídete na internet, kúpite, zapojíte, ide.
to, čo sa dneska, by som povedal, že vyvíja, a to je tiež vec, na ktorej, povedzme, ja som s kolegami nejaký čas robil a máme to trochu on hold, je, že vy viete dokonca pripraviť zariadenie, kde nebudete veriť tej krabičke. To je trošku zložitejšia krabička. Hej, dneska to je celý labák, ale povedzme, že je to ako on the track, aby to bol, povedzme, kufrík. No a že tá krabička vám teda nedá jedno číslo, ale vám dá niekoľko čísel a vy budete vedieť urobiť nejakú skúšku správnosti. Proste urobíte nejaký výpočet na tých číslach, ktorá vám tá krabička dala. A keď ten výpočet vyjde správne, tak vy budete mať istotu, že to číslo, povedzme jedno z tých čísel, ktoré ste dostali, je jednak náhodné a jednak vzniklo tu a teraz, že žiadne CDčko a tak ďalej, proste, že a priori nebude možné. A toto je vec, ktorá proste v klasickej fyzike nemá žiadnu obdobu. Proste keď budete mať krabičku, do ktorej nevidíte, tak zvonka nikdy nemáte šancu overiť, že tie čísla neboli predgenerované vopred. A kvantovka vám toto umožňuje. Takže toto je vec, ktorá sa dá urobiť principiálne, v labákoch beží a je to v podstate otázka nejakej technologickej implementácie, aby sa to dostalo do rozumne veľkého stavu a do rozumne lacného stavu, aby teda samozrejme si to aj niekto kúpil. No a druhá vec, to Dano má pripravenú takú krásnu prezentáciu na to, je, že my vieme vyrábať tie tzv. Previazané stavy, ako sa to robí, že svietite laserom do niečoho, čo sa volá dvojlomný kryštál. Dvojlomný kryštál je také niečo, ktoré ako keby, že nemá dobre definovaný index lomu, respektíve v rôznych smeroch je rôzny, čiže tam sa vám trošku štiepi ten lúč. No a teraz ono teda samozrejme z toho jedného laser'a potom vzniknú v podstate viac menej dva tie paprsky a tam sa vám za istých okolností môže stať, neviem, môžeš to aj pustiť, akože niekde raz vznikne fotón tu, raz vznikne fotón tu a tak ďalej. A v istom momente vám môžu vzniknúť dva fotóny, pričom nie je jasné, že ktorý z tých fotónov prichádza z toho jedného lúča, ktorý z toho druhého lúča. A to je proste nejaká taká dvojička tých fotónov, ktorá má nejaké spoločné vlastnosti. A práve toto je niečo, čo sa dneska už zasa dá bežne používať na tú kvantovú komunikáciu. A dneska sme v stave, keď zasa znova sú to zariadenia, ktoré viete kúpiť na internete, nie je to 100 eur, sú to tisíce eur, ale stále to nie sú milióny, sú to tisíce eur. A viete si to zapojiť normálne proste do počítača. Jediné, čo potrebujete, že napojiť si to dedikovaným optickým káblom, to znamená, že potrebujete mať jedno dedikované spojenie medzi tými dvoma entitami, ktoré chcú komunikovať, zacvaknete si to a máte. A dneska banky v Zürichu proste cez podzemné kanály takýmto spôsobom komunikujú. To znamená, že majú to zabezpečené. Čiže minimálne za mňa hovorím, že čo sa týka komunikácie a nejaké generácie náhodných čísel, tak sme v stave, keď to je technologicky aplikované a v podstate každým rokom sú, akože hýbeme sa ďalej a ďalej. No, Dano, ale počítače. Ale povedzme si, že nie je to také lacné, akože u nás na Savke teraz stávame labák, také, že máme dedikované optické vlákno, ktoré ide do Viedne a my tie jednotlivé fotóny z tej Viedne chytáme a vieme posielať nazad, ale jeden napríklad detektor, čo potrebujete, so supravodivým nanovláknom, neviem, čo taký vlastne máme, ale to sú 100 000 eur na jeden detektor, lebo ten signál, ktorý prichádza, je naozaj slabý a vy chcete, aby jeden jediný fotónik, akože najmenšie kvantum energie preletelo odtiaľto niekam ďaleko. A tam naozaj tých možno 70 km je zhruba taký dosah, čo to dokážeme teraz robiť. Ale teda povedzme si, vedeli sme to spraviť akože vzduchom aj na takmer 100 km a Číňania to posielajú už aj na satelit. Možno Martin o tom bude zase rozprávať neskôr. Ale teraz, že ja mám svoje veci, ja som zase teoretik, ja robím teóriu zložitosti a teraz si hovorím, že takže na čo je to dobré, ja sa teším z tých nových algoritmov, ale zase zároveň aj na to, aj keby kvantový počítač nikdy nebol postavený reálne, tak už teraz z toho máme úžitok, pretože nám to dáva ihrisko, na ktorom môžeme niečo nové vymýšľať. No a teraz jedna z parádnych vecí, čo ľudia vymysleli, tak vymysleli akože nový, exponenciálne lepší algoritmus na recommendation, treba akože pre Netflix. No a vyzeralo, že super, že je parádny úspech, akože má kvantová mechanika, len teraz sranda je, že potom zase prišla študentka na University of Texas, Ewing Tang, ktorá dostala za úlohu akože dokázať, že sa to nedá klasicky a ona vymyslela, ako to spraviť klasicky. A potom spravila ešte dve ďalšie také veci, takže ona je úplný killer kvantových algoritmov, ale zase, že vďaka tomu, že sme mali kvantový algoritmus, ten inšpiroval ľudí urobiť klasický, ktorý bol oveľa lepší ako to, čo sme mali predtým. A podobné veci, akože máme také naháňačky akože s klasickými informatikmi a zase samozrejme máme aj úspechy, kde to dokázané, kde žiadna klasická verzia toho neexistuje efektívna. Takže toto je vec, ktorá sa mne samotnému akože veľmi páči. Čiže tá naháňačka spočíva v tom, že je nejaká úloha a teraz ako ju dokážu vyriešiť klasické počítače, ako ju dokáže napríklad ten IBM 120, neviem koľko kubitový. Nie ten IBM 127 kubitový, náš teoretici, ktorý si ja nakreslím. Okay. Hej, akože teraz sme ešte ďaleko od toho, aby to, čo vypočítame na tú užitočnú vec, ktorú vypočítame na ozajstnom kvantovom čipe,
sme nevedeli odsimulovať klasicky. Zatiaľ, čo akože teraz vieme robiť, vieme urobiť neužitočnú, zbytočnú vec na tom kvantovom čipe, ktorú nevieme dosť dobre odsimulovať klasicky. To je zase taká akože naháňačka o kvantovú výhodu, že kedy už sme konečne spravili niečo, čo klasicky nevieme. Ale teda už len teda, že tá skutočnosť, že tie kvantové počítače fungujú ináč, poskytuje v niečom novú perspektívu na známe problémy, ktoré potom vedú k tým lepším algoritmom, ako teda ona vyvinula. Jasné. Ale teraz samozrejme, že máme aj veci, na ktoré tie kvantové počítače primárne určené sú, a to je proste napríklad, že mapovanie a rozoznávanie toho, čo sa deje s kvantovými systémami. Takže napríklad, že dneska najlepšiu robotu, čo robí Richard Kung v Linci, je, že on používa klasické strojové učenie na to, že zoberieme si nejaké vymyslené dobré merania na kvantovo-mechanický systém a o ňom dokážeme hovoriť napríklad, že o fázach hmoty, takže by sme potom vedeli povedať, že kde to bude supravodivé, kde to bude mať nejaké akože špeciálne magnetické vlastnosti a podobne, čo nevieme robiť úplne klasicky. Takže zase máme to, že stretávame sa to najlepšie z klasickej časti s tým najlepším, čo máme ako z toho kvantového sveta a vymýšľame niečo nové. Čiže tak, ako Martin povedal, alebo hej Martin, že vo Švajčiarsku banky môžu komunikovať kvantovo, tak ponovom budú môcť ich farmafirmy kvantovo vymýšľať nové lieky, lebo však lieky je molekula, ktorá sa správa podľa kvantovej fyziky a najlepší spôsob, ako z toho simulovať, je mať kvantový počítač a hľadať nový Ibalgin, alebo čo? Bolo by to skvelé, akože zase povedzme si, že všeličo dneska dokážeme robiť pomocou akože hlbokého strojového učenia, všeličo vieme robiť pomocou fantastických priblížení, na ktoré akože chemici prichádzali akože dlhé roky a klasickou numerikou vieme ísť veľmi ďaleko. Ale stále sú tu úlohy, ktoré nevieme dosť dobre riešiť klasicky a tieto simulovať, modelovať, nemusieť ich vyrábať a nemusieť ich zložito merať, ale spraviť si to, nechať si to zbehnúť v tom počítači a zistiť, že aká je akože väzobná energia, keď tie molekuly ako sú proti sebe a keď sa trošku roztiahnu, čo ma to bude stáť, či to bude jedno k druhému pasovať. Práve na toto by to bolo dobré. No a ty si ešte takú nenapadné slovo si vložil, že už môžu teraz tie banky medzi sebou komunikovať bezpečne, čo možno niektorých ľudí teraz tak vyplašilo, že akože tak v akom zmysle teraz nevieme komunikovať bezpečne tak, ako sa pomocou kvantovej informatiky komunikovať dá? Tak toto je skôr asi domena klasických informatikov, ale ja to vnímam tak, že v podstate tá bezpečnosť dnešná je v zásade založená na tom, že nevieme efektívne riešiť niektoré druhy úloh, aj ktoré teda zhodou okolností, čo podľa mňa čistá zhodou okolností by teda ako kvantový počítač možno aj vedel vyriešiť. Ale každopádne tá bezpečnosť je založená na tom, že vyriešenie nejakej úlohy je príliš náročné na to a než by sa nám to podarilo, tak už je to nezaujímavé. Kdežto táto bezpečnosť, tá kvantová je de facto, pokiaľ je to dobre spravené, bezpodmienečná. To znamená, že pokiaľ to zbehne, tak a spravíme to dobre, tak jednoducho to je vec, ktorá akože by mala byť nezlomiteľná teraz a kedykoľvek v budúcnosti. Ak sa na ten klasický drôtik neskôr niekto nenapichne a netvári sa. Dobre, pretože ak sa to spraví dobre, ale je tam principiálne tá možnosť spraviť to dobre. Ako keby čo tá klasická komunikácia nedáva tú možnosť. Čiže vlastne úplne nová úroveň komunikácie, ktorá momentálne nás ešte nemusí trápiť, ale kvôli kvantovej informatike nás môže začať trápiť, lebo sa nás môže trápiť aj z toho pohľadu napríklad, poviem, že však aj ako bežne, keď sa bavíme o šifrovaní, tak tá dĺžka toho kľúča sa neustále rozširuje. To znamená, áno, keď dneska chcem niečo odkomunikovať a potom to hodiť do koša, to nie je problém, ale keď dneska chcem niečo zašifrovať a chcem, aby to bolo bezpečné a ešte o 10, 15, 20 rokov, tak trochu ma to trápiť môže, lebo proste dneska 120 bitové kľúče už akože nie sú brané ako bezpečné, ale nie je to až tak dávno, čo boli bráne ako plne bezpečné, takže proste nie je to iba o tom, že čo keď budú klasické počítače, ale o tom, že ako dlho to vydrží bezpečne zašifrované. A možno sme ešte nevysvetlili, že teda na čom je to založené, tá bezpečná komunikácia, že my dokážeme nejakým verejným spôsobom, proste ja kričím na vás a vy kričíte na mňa, ja kričím na vás, vy kričíte na mňa, kričanie znamená posielame si fotóny a niečo meriame a potom si niečo naozaj aj povieme, si dokážeme nazdieľať heslo, alebo že dlhý náhodný reťazec. Taký, že nikto z vás nepríde na to, čo my sme si nazdieľali a my sme si istí, že náš protokol dobre zbehol. A to je potom fantastická vec. Takže toto si spravíme, heslo si nazdieľame a potom použijeme nejakú klasickú kryptografickú metódu s dlhánskym kódom na to, aby sme si potom už posielali šifrované dáta. Ja len kým sa pôjdeme ďalej, pripomeniem, že môžete písať otázky na slajdov, kým si potom premyslíte tí, čo ste tu naživo. No a
Na začiatku tá húpačka bola naklonená tak, že sme sa rozprávali o tých zložitých veciach, neintuitívnych záležitostiach. Teraz to preklopilo, nasľubovali sme rôzne zaujímavé veci, ktoré môžu kvantové počítače priniesť. Takže môžeme sa znova ísť prehúpnúť a že kde to vlastne viazne. Prečo sa tešíme zo 126 Pretože qubitov? problém je škálovanie. To, čo máte tu na obrázku, je vnútro v dilučnej chladničke, kde vo vnútri akože sedí malinký supravodivý čipík, na ktorom je tých 127 malých supravodivých obvodov. A na toto, aby ste toto mali, tak potrebujete mať v podstate to, že room size, je to akože vec, ktorá je takáto veľká a trvá akože proste deň, kým sa to vychladí, aby sme dokázali tam tie malé supravidivé obvody mať, merať ich stav, kontrolovať ich, akože hovoriť s nimi a meniť tie interakcie, aké oni medzi sebou majú, vykonávať tam tie brány a čokoľvek tam robíme, tak tam prinášame nejaký šum, preto to musí byť šialene chladené. A problém je škálovanie. Ako spravím to, aby som mal namiesto tých 100, by som ich mal mať 1 000 000, jedna vec, že toto proste musí šialene narásť, potrebujem, aby som takmer, že každý s každým vedel rozprávať, alebo keď rozprávajú cez susedov, tak potom každá tá operácia musí byť strašne presná, či musí byť niečo, čím ich posúvam, alebo tak. Nevieme úplne, ako to robiť. Máme mnoho nápadov, všeličo sa skúša, ale stále sme obmedzení v tej veľkosti. No ja by som to možno tak povedal, že ak mi dáš teda ten obrázok, že môj pohľad je na to taký, že proste zasa historicky, hej, prvé počítače boli mechanické, hej, ešte analogové mechanické počítače. A potom niekto vymyslel, že elektronický počítač, ale tie prvé elektronické počítače boli niekde tam, že sme mali naozaj drôtiky a proste nejaké magnetické slúčky a podobne. Tak, už sme skoro tam. Hej, proste to bolo niečo takéto. Hej? A teraz akože podľa mňa my sme niekde tam. A teraz tu sa tiež diskutovalo o tom, aké tenké drôtiky vieme vyrobiť, aké malé slúčky vieme vyrobiť, aké to bude a tak ďalej. Škálovanie, ako hovorí Dano. Ale podľa mňa my potrebujeme ešte ten krok, ktorý sa udial po 60. rokoch alebo kedy, proste od tohoto k tranzistorom a k supravodičom. Proste principiálny krok, ktorý nás dovedie nie, že na 5x, 10x, 15x lepšiu vec. Že miliónkrát lepšiu vec, 10 miliónovkrát lepšiu vec. Že nám tu chýba nejaký obrovský, že niečo veľké, niečo principiálne, ktoré nás posunie z makroskopických slúčiek, súpravodivých a podobné veci niekam, kde sa nebudeme baviť o 128, 256 a ak Boh dá 512 qubitov, hej, ale kde sa proste budeme baviť, že mega, hej, giga, tera a tak ďalej. Hej. A kde sa nebudeme baviť, ako že dneska máte readout error 12-14%. Tak to sa nedá s tým fungovať. Hej. Ako máte proste error jednej operácie na úrovni percent. To je, akože, to je dobré nahranie, ale to je asi tak všetko. Hej. To znamená, že my to potrebujeme nie, že trochu zlepšiť. My potrebujeme proste veľký technologický prelom a začať to celé robiť nejako inak. My sa na tomto sa vieme veľa naučiť a vyhrať sa, ale na to, aby to bolo naozaj že na niečo dobré, tak potrebujú technologicky sa to proste dostať na inú úroveň. Ale zase, skeptický hlas. Povedzme si zase, že urobili sme obrovský pokrok, pretože kedysi to bolo, že dvojkubitová brána mala účinnosť akože 70%, akože to, že sme tomu verili. A teraz momentálne najlepšie, čo máme, akože najlepšie qubity, aké sú, ale sú tuším, že len v 17-qubitovom procesore, čo má IBM, a tie majú 99,91 fidelitu na dvojkubitovú bránu a to sme doteraz akože o takom naozaj ešte netušili. A keď sa nám to podarí posunúť ešte o 1/10 miesto, tak potom už by sme mohli naozaj opravovať chyby. Prečo je to vlastne také náročné pracovať s týmito chybami, že v čom sú tie qubity také krehké? No, ako oni aj tie klasické bity sú krehké. Keby ste zapísali do jedného fotónu klasický bit, tak ten fotón sa stratí a nemáte. Ne? Ale pointa je v tom, že na zápis klasického bitu vy používate niečo dostatočne robustné, proste nejaký bunch tých qubitov, teda bunch tých fotónov. Lenže bunch fotónov znamená bunch qubitov a to už nie je ako jeden qubit. Proste už sa to nechová rovnako. A ja keď chcem napríklad zachovať tú bezpečnosť, tak ja tam nemôžem mať viacej tých qubitov, pretože potom mám riziko, že niekto si jeden oddelí a zistí tú informáciu z neho a ja to nezistím, že on to zistil. Takže ja musím pracovať naozaj iba s jedným fotónom alebo s jedným single stavom, čo je a priori úplne pochopiteľné krehké. A ten druhý problém, a to je zasa problém kvantovej mechaniky, je tzv. Problém merania, že ja keď sa na ten qubit pozriem, tak ho zmeriam a tým ho zmením. Hej? Proste Schrödingerová mačka, pol živá, pol mŕtva, otvorím krabicu a už viem. A jednoducho toto urobiť nemôžem, lebo si to celé pokazím, ale keď to nebudem robiť ja, tak to spraví niekto iný, nejaký šum okolo a podobne. Takže proste tá kvantová mechanika, tie kvantové počítače sú krehké z princípu a musia krehké byť, inak by nefungovali. Ale teda
Keby to bolo tak, ako hovorí Martin, tak pravdu by mali kvantoví skeptici a nič by sme nerobili za posledných 20 rokov, ale my už od dávna vieme, že existujú kvantové opravné kódy, ktoré sú práve zvláštne tým, že nemôžem to urobiť len, že 0, 0, 0 a nakopírujem si to, lebo tam mám mnoho tých stavov, to môžu byť aj tie 0 plus jednotky, 0 minus jednotky a tak. A keby som sa na nich pozeral, tak si ich pokazím. Ale my vieme spraviť to, že z jedného kubitu to zakodujeme do mnohých, takže keď sa niektorý z nich pokazí, ja neviem, v akom stave boli, ale viem, akým spôsobom sa to pokazilo a viem to opraviť. Takže tá teória je strašne krásna a chyby sa opravovať dajú. Ale na to, aby sme to mohli spraviť, potrebujeme namiesto jedného kubitu mať ich napríklad 9 v tom nejakom kóde, alebo 5, alebo 7. A keby sme chceli robiť akože proste, že operáciu a rozkladať čísla, ktoré sú že 100-ciferné, tak by sme potrebovali milióny kubitov na to, aby sme s momentálnou úrovňou chýb to dokázali naskladať tak, aby sme ich opravili a celé by to nakoniec bolo akože odolné voči chybám. Takže teraz je to stále, že vieme, ako by sme to chceli opravovať, ale ešte nemáme na to, aby tá jednotlivá operácia bola dosť dobrá, aby som to mohol naskladať na seba. A ako náhle toto budeme mať, tak potom sme spravili akože obrovský prelom a chyby opravujeme a fungujeme tak, že môžeme kvantovým počítačom dôverovať, že tie výsledky, ktoré dostávame, sú naozaj to, čo oni aj sme chceli, aby robili. Kdežto keď Martin sa hrá s tými, púšťa si tam tie veci, akože vajbieme, tak akože tie výsledky sú naozaj veľmi často veľmi blúdne. Pomalinky sa blížime ku koncu, aby zostal nejaký čas na diskusiu, tak dve krátke otázky. Prvá je taká, že aby si ľudia vydýchli. Vytlačia teda či už v dohľadnej alebo aj nedohľadnej dobe kvantové počítače tie klasické? Za to, čo som ja hovoril, takže sú situácie, v ktorých budú že krásne spolupracovať. Nemyslím si, že to, na čo sú kvantové počítače, je to, na čo sú dobre dneska tie klasické. Jedna z vecí, ktorá pre mňa akože je, že kde je pravdepodobne dominovať budú, sú práve akože simulácie kvantovo-mechanických systémov. Pretože kvantovú mechaniku odsimulujeme najlepšie pomocou kvantovej mechaniky, nie pomocou klasickej fyziky. A zase hlboký dôvod je, že ja si myslím, že neplatí, to sa volá Turingová téza, že čokoľvek sa dá vypočítať, sa dá efektívne vypočítať na klasickom počítači. Ja si naopak myslím, že čokoľvek sa dá efektívne vypočítať, tak sa dá vypočítať na kvantovom počítači a že sú naozaj vnútorne iné. Tvoju odpoveď asi tušíme, ale kľudne to povedz vlastnými slovami. Ja si to trúfnem povedať, že keď sa tu kedykoľvek my, tak ako tu sedíme, keď sa niekedy v budúcnosti stretneme, tak asi to nebude tak, že budeme tu na vtáškach mať kvantové počítače, ale zároveň si viem predstaviť, že keď si niečo naťukáme do mobilu a niekde na cloude sa to bude zisťovať, napríklad bude to vyhľadávať najlepšiu cestu domov, tak úplne kľudne bez toho, že my by sme to vedeli, tak tam môže byť nejaký rozumný interplay medzi klasickým a kvantovým počítačom, kde si ďaleko v nejakej serverovni, ktorý on sa sám rozhodne, že na ktorý subtask proste prípadne to posunie ďalej, že kde napríklad nebudem potrebovať príliš presnú odpoveď, ale rozumne dobrú a tak ďalej. Čiže viem si predstaviť, že pomôžu tie kvantové počítače, ale určite nie tak, že by sme to mali bežne v taškách a vo vreckách. Takže klasickí informatici si nemusia ísť na LinkedIne updateovať životopisy, aby... Čo skoro nie. No a teraz obaja ste popísali, že pracujete na trošku iných veciach. Čo sú také veci, posledná otázka, ktoré si myslíte, že by mohli byť že zaujímavé objavy v budúcnosti, ktoré vás zaujímajú? Že dajte nám nahliadnúť. Ja som ten skeptik trochu, takže ja som taký opatrný v tom, že tým kvantovým počítačom by pomohlo, keby prišiel technologický prierom, ale nie som v tom taký odborník, aby ja som si trúfal povedať, že či a kde a v akej oblasti a tak ďalej. V tom si vôbec netrúfam. To, kde ja vnímam takú vec, že čo môže zmeniť náš pohľad na to, tak je tá kvantová komunikácia. A je to v tom, že či sa nám podarí naozaj rozbehnúť kvantovú komunikáciu cez satelita. Lebo v podstate dneska tá free space komunikácia je na úrovni niekoľkých kilometrov. Závisí to od počasia, od teploty a tak ďalej, ale sú to rádovo kilometre. To je síce málo, ale nie je úplne nepredstaviteľne málo. A dneska sme v situácii, keď naozaj Čína vo veľkom púšťa satelity, ktoré sú už vybavené na to, na nízkej orbite relatívne, aby dokázali proste bežať túto kvantovú komunikáciu. A tam je naozaj, a keď tak poviem za seba, tak ja to vnímam ako riziko, že proste v istom momente Čína bude schopná spustiť situáciu, že kde kdokoľvek si otvorí niečo veľkosti nejakého kufríka, spojí sa so satelitom a jednoducho proste cez proprietárnu sieť čínskych alebo už akýkoľvek satelitov sa to dostane kamkoľvek inám. A to je vec, ktorá bude naozaj neodpočuteľná. Bez toho, aby niekto proste...
hackol tie satelity, hej, čo je zasa akože nie je úplne triviálna vec, lebo je to v priestore. A je to, samozrejme, toto je aj príležitosť, ale ja toto úprimne povedané vnímam skôr ako hrozbu. Hej, že budeme v situácii, keď tu bude nejaká veľká výhoda nejaké krajiny alebo skupiny krajín oproti tým iným, že budú dokázať komunikovať tak, že proste nebudeme mať absolútne predstavu o tom, čo sa tam deje. Ale môže to byť veľká vec a toto je vec, ktorá môže prísť v horizonte naozaj málo rokov. Ja sa teším na revolúciu v algoritmoch, pretože že prídu ďalšie veci, ako takéto niečo krásne, čo urobil Shor v 94., že proste vymyslel, akým spôsobom na kvantovom počítači riešiť úlohu, ktorá nás, alebo teda ľudstvo zaujíma. A to je proste kvôli šifrovaniu, ktorá bolo, že delenie čísla na delitele. A on musel dať dokopy viacero vecí. Proste on je majster v teórii čísel, rozumel tomu, ako to funguje v kvantovej fyzike a dokázal z toho poskladať, že dokážeme urobiť obvod, ktorý dokáže robiť veľmi efektívne Fourierovú transformáciu a spolu s tými vedomosťami z matematiky z toho vznikol algoritmus. A teraz takéto veci, to nie je, že to padá z neba, to sú proste zázraky, že na to veľmi múdri ľudia prídu. A takýchto krabičiek, ako teraz proste máme, my už máme bežnú krabičku, že factoring, alebo bežná krabička, že proste Fourierová transformácia, alebo proste neštrukturované hľadanie, alebo proste Hamiltonovská simulácia, alebo proste nejaké rozuzľovanie z vecí. A máme, tieto krabičky už vieme používať a budú pribúdať nové, ale či naozaj proste, že teraz pribudnú tak, že to teraz zmení svet, to ja povedať neviem. Ja do grantu môžem napísať, že vymyslím taký algoritmus, ale väčšinou akože to tak nedopadne. Akože ja skôr končím tým v mojej robote, že ja dokazujem, že táto úloha je pekelne ťažká. Hoci by som bol veľmi rád, aby som skončil akože s efektívnym algoritmom. Tak myslím si, že to je skvelá bodka. No a ešte máme priestor na pár otázok, tak začneme, či sú nejaké otázky na mieste. Prípadne, ak si chcete premyslieť, tak ja môžem prečítať nejakú zo slajda a potom sa znova opýtam vás. Začnem tu najkratšou. Zaostáva Európa v tejto oblasti v porovnaní s USA a Čínou? Povedzme si tak, že keď som bol teraz na nejakom projekte, tak sme sľubovali, že čo urobíme, akože aký experiment a plánovalo sa, že takže možno pôjdeme akože do 10, 20, možno 50 fotónov. Hej? A teraz proste Číňania si môžu dovoliť akože kúpiť tých detektorov, o ktorých som rozprával, že stoja proste 200 000, tak oni si tých detektorov môžu kúpiť akože 200. A proste môžu spraviť experiment, na ktorom akože zachytávajú naraz akože 113 fotónov. To je nemysliteľné akože finančne pre akože ani nie bežnú, ale najlepšiu výskumnú skupinu, ktorá má proste akože v spolupráci 3 RC grant ľudí. Takže Čína išla týmto smerom, že proste do toho navalila kopu peňazí a naozaj v tom, čo sú schopní experimentálne postaviť, sú ďaleko. Američania rovnako tak, akože v Európe sú fantastické skupiny, ktoré robia proste, že každý svoju vlastnú vec a inú cestu. Takže nevieme povedať, že zaostávame v konkrétnych veciach a v iných sme popredu. A sme silní teoreticky. Ja to vnímam tak, že v podstate v Číne všetko rieši štát a jednoducho, keď sa rozhodne, že niečo je priorita a toto je tam priorita, tak proste tam sa do toho lejú peniaze, lejú sa tam do toho aj kapacity. Proste, že tam sa povie, a vy budete robiť toto a hotovo. To je trošku iná situácia. A v USA proste do toho lejú veľa peňazí firmy. Proste, či IBM, či Google, či Microsoft, Amazon a tak ďalej. A v Európe proste také firmy nie sú. A tu je to postavené na tých výskumných grantoch, ktoré jednak akože nie sú až také veľké a jednak proste tam sa ťažko proste to má, na pár rokov sú tie granty a tak ďalej, to je úplne niečo iné, keď si IBM-ka povie, že aj ja teraz to budem 10 rokov robiť a nie, že milióny, to sú proste obrovské peniaze, ktoré dávajú do toho a potom otvoria, nech sa páči, prečo ja sa môžem hrať na tých počítačoch, lebo IBM-ka povedal, že tu sú proste počítače za milióny a milióny a milióny eur a nech sa páči, tu nám máte strojový čas zadarmo. Za to, že keď budete publikovať články, tak tam napíšete, že tieto články vznikli na kvantových počítačoch IBM. Proste v Európe takáto firma nie je. Čiže keď Američania teraz si povedia, že my vám to zatvárame, tak my sme skončili. Akože ja môžem to, čo robím momentálne, tak v momente, keď IBM-ka mi zatvorí kódy, tak ja môžem proste to zabaliť a ísť robiť niečo iné. V Európe nič také nie je. A ja si môžem počítať ďalej, pretože potrebujem papier. No, niekto to vycítil takú, alebo tak dajme otázku odtiaľto z publika. Sekundečku, ešte ide mikrofón, aby počuli aj online. Vy ste mi páni pokazili aspoň tie náznaky intuície, ktoré som si vytvoril v tomto smere. Preto takú prízemnejšiu otázku.
Čo je obsahom tých krabičiek, o ktorých ste hovorili, že už fungujú? Čo v nich je? Obvody? Povedzme na tú generáciu náhodných čísel, to je úplne triviálna vec. Tá jednoduchá krabička, ktorá funguje, tak naozaj tam vlastne keď si predstavíte, že v čom je ten qubit schovaný v tom fotóne, je štandardne v tom, že to je polarizácia. Ak neviete, čo je polarizácia svetla, tak to je taká tá vec, že keď máte šoférske okuliare, tak keď ich otáčate, tak oni nevyzerajú úplne rovnako, pretože proste to svetlo, keď sa odráža od vozovky, tak proste tam niektoré svetlo sa odráža viac a niektoré menej. Čiže dá sa to predstaviť tak, že ten fotón má nejakú vlastnosť, ktorá je definovaná nejakým smerom. A v podstate to sa dá predstaviť ako ten qubit. No a teraz akože je filter, ktorý vám prepustí, vodorovne polarizované svetlo a neprepustí zvislo polarizované, to sú tie polarizačné okuliare. A to funguje aj na jeden fotón, ale v tom zmysle, že on keď tam príde šikmo polarizovaný, tak prejde s 50% pravdepodobnosťou a s 50% pravdepodobnosťou neprejde. To znamená, že to, čo v podstate vy môžete urobiť v tej najjednoduchšej úrovni, a teraz to veľmi zjednoduším, je, že pripravíte jeden fotón, ktorý je šikmo polarizovaný, pustíte ho cez polarizačný filter, ktorý je vodorovný, on má 50% šancu, že prejde alebo neprejde a za tým si dáte single photon detektor, ktorý ho proste chytí alebo nechytí, chytí jednička, nechytí nula. V realite je to samozrejme trošku zložitejšie, ale ako najjednoduchšia je proste takáto interpretácia. Čiže je tam zdroj fotónu, nejaký filter a nejaký detektor. Môžem ja pridať ešte jednu. Keď som ja začínal programovať na klasických počítačoch v 70. rokoch, tak som mal tie klasické zážitky s tými diernymi štítkami a tak ďalej. Keď použijem teraz tú vašu analógiu v čase, v podstate, tak sa mi zdá, že už som bol aj tak oveľa ďalej ako v súčasnosti tento typ počítačov. Takže skúste nám povedať vy teraz ten pocit z toho počítania na tých počítačoch kvantových v Amerike. Dobre, poviem stručne. Takto, že to je veľmi moderné, pretože to je Pythonovská knižnica, kde sa to proste akože naťuká celé do Pythonu a to, čo je za tým, je akurát to, že si to robí, čo chce, tak to poviem. Že proste tam to spustíte a teraz akože vám to dáva, že úplne nezmysly. A teraz sa pozeráte na to a potom zistíte, že že dobre, že už je po obede, tak už došli ako inžinieri do roboty, potom je to pol hodinu vypnuté. A potom už to začne dávať aspoň niečo rozumné. To znamená, že to programovanie je, že napíšete v Pythone, čo to má robiť. Akurát, že za istých okolností vám to dáva výsledky, ktoré aspoň trochu zodpovedajú očakávania a za iných to nerobí, ako proste to dáva, že úplne nezmysly. Takže že samotné to ťukanie je úplne rovnaké ako klasické, len tie výsledky sú asi o dosť neočakávanejšie. Tie nezmysly v tom znamená, že to nerobí to tie operácie, ktoré som chcel, aby to robilo a vlastne tým pádom. Ja neviem, čo to robí, proste ja tam zadám a dostanem a snažím sa interpretovať zasa len tie nuly a jednotky, lebo ja odtiaľ dostanem tie bity. Len proste ja očakávam niečo a nie je to tak, no samozrejme. Ale že, čo sa týka, že aké sme úrovni, proste my píšeme niečo v programovacom jazyku, čo sa potom premení do toho, že to znamená, že tieto konkrétne brány by sa mali urobiť a potom je pod tým fyzikálna vrstva, ktorá povie, že keď chcem robiť túto bránu, túto operáciu, tak to znamená, že pozri sa, aké tam máš jóny v tej pasci a potom na nich pustí takýto puls mikrovlnným laserom takéto frekvencie za takýto čas a potom pustí druhý na tieto dva a potom pustí toto a potom pustí toto a urob to nejak optimálne a potom máš vysokú šancu, že to, čo sa naozaj tam stalo, že jak sa tie atómčeky excitovali, ako k sebe hovorili a potom či sa preklápali alebo nie, bude zodpovedať tomu, čo som ja chcel v mojej krabičke, ktorá bola že unitárna brána, ktorá zodpovedala tomu, čo som povedal na konci, že hore v programovacom jazyku, že správ Fourierovú transformáciu. A teraz na každej z tých úrovní sa dejú veci. Akože my vymýšľame niečo na tejto úrovni, vymýšľame na tom, že ako to rozkladať do brán, ako tieto brány rozkladať do tých pulzov a ako naozaj stavať tam tú úplne akože fyzikálnu úroveň na spodku. Že nie je to ešte, že proste toto už je vyriešené a už len programujte hore, ale človek môže prísť a už zostať len na tejto úrovni a o túto sa stará niekto ďalší, ale zďaleka nie je vybavená a dokončená. Takže keď chcete, môžete sa ísť hrať a robiť výskum nad tým, že aké pulzy máme robiť. A ak nie, tak môžete zostať proste tam hore a používať to ako krabičku. Akože poviem na interpretáciu, že normálne by ste očakávali, ja neviem, že teda chybovosť toho kvantového počítača, tak to, čo ja som aj naivne očakával od IBM, že povedia, dobre, šanca, že pri operácii na 2 qubitoch sa to pokazí je, ja neviem, 3%, a šanca, že teraz rotácia jedného qubitu proste sa mi pokazí je, ja neviem, 0,3%. Teraz už to tak je, ale keď som začínal, to nebolo tak.
Oni vám povedali, že chybovosť kvantového počítača, proste jitter laseru takýto, hej, teplota qbitu takáto, akože proste tie počítače boli kalibrované vo fyzikálnych jednotkách a už bolo na vás, aby ste si to interpretovali, že v tom vašom algoritme, čo to spôsobí, hej. A teraz len ako naviažem na to, čo Dano hovorí, že akože my sme riešili aj také, že inicializujem qubit v stave 1, potom urobím krok nič nerobenia, a meriam, že akú mám šancu, že to namerám v stave 1, hej, a mali sme situáciu, keď to bola 20%, že za jeden krok sme stratili 80% jedničky bez toho, že by sme sa toho dotkli, hej. Takže... Tak to už je lepšie predpoklad, že to bude 0, nie? Život experimentátora potom proste, že tak to znamená, že vtedy to nedáva zmysel a musím čakať na to, keď to zmysel dáva. Tak ako v Košiciach, keď robia akože nízke teploty, tak sa nedá merať vtedy, keď je električka, dá sa to robiť iba inokedy, lebo tie prístroje sú citlivé. Takže a urobili sme naozaj že obrovský pokrok v tom, že aké presne tie brány dneska sú. Ale že z tohto pohľadu to je experimentálna robota, ale z toho akože ťukania, tak to je proste naozaj že Python. Ale musím povedať, že je zážitok, že vidieť už za tých akože 20 rokov, čo to robíme, že ako sa to posunulo. Ale nemôžem tam sa, niekto sa tuším pýta, že proste, môžeš prečítať tú otázku, sa mi veľmi páči. Ktorá tá prvá, že niekto vycítil tú dizonanciu medzi tým, že rozprávam v blízkej budúcnosti a vy sa usmievate, ale máte také temné posolstvá, tak teda, že aká je teda tá odpoveď? Dobrá alebo zlá budúcnosť? No ja si myslím, že tá budúcnosť je dobrá a to, že ja rozprávam akože o tých negatívnych veciach, sa snažím byť pravdivý, pretože my máme, že naozaj mi sa nožík vo vrecku otvára, keď si čítam nové správy, ktoré sú úplne bludné. A ľudia, ktorí proste akože vyhajpujú veci, akože a proste hovoria, že toto všetko dokážeme a ja viem, že to nie je realita. A to, že sa naháňame a musíme písať granty, že toto všetko spravíme v najbližšom roku, ale nie toto nespravíme, akože a my ideme postupne dopredu a bude to dobré. Akože a ja nevidím akože principiálny dôvod, prečo by to dopredu nemalo ísť, ale neznášam tú naháňačku nad tým, že proste my vykrukujeme, že čo sme všetko akože dokázali a čo všetko spravíme a potom to môže spľasnúť ako bublina. Takže ja chcem zostať na zemi a naozaj moja rola je práve hovoriť o tom, čo sa nedá, nie akože sa tešiť a sľubovať akože hory doli, že toto spravíme. Toto trošku znie ako dream job, hovoriť, že toto sa nedá. Ale to sa dosť ťažko sa predávajú, také negatívne výsledky. Áno, ťažšie sa to predáva, to je pravda. Publikovať je to ťažšie. No, ak môžem za seba povedať, že ideme dopredu, ale ja to vnímam tak v tých počítačoch, v tej komunikácii je to podľa mňa tak, že ideme dopredu tempom, že v horizonte rokov to je, ako bude viac a viacej nasadzované. V tých počítačoch to vnímam tak, že ideme dopredu, ale týmto tempom ešte veľmi dlho neprídeme tam, aby to dávalo nejaký zmysel. To znamená, že buď nájdeme cestou nejaké auto, alebo ešte sa budeme dlho terigať pešo a veľmi dlho. Čiže taký ten skok ako pri objave tranzistorov. Áno, proste podľa mňa niečo treba tak, alebo ja neviem, ja to rád hovorím, že modrá dióda všeličo, bo však boli červené diódy dlho a tak ďalej, ale proste stále tomu niečo chýbalo. A potom niekto prišiel a začal to fúkať z boku miesto z vrchu. A jednoducho zrazu bola modrá dióda a teraz proste tu nepripekajú na nás halogénky, ale proste máme tu biele diódy. A pritom to bola, nechcem povedať, že blbosť, ale v istom zmysle to bola proste úplná trivialita, ktorú niekto musel vyskúšať. Ne? A možno, že niečo takéto sa podarí. Dúfam, že sa niečo také podarí. Dobre, máme ešte si predstavte, že tú zložitosť toho, že čo my robíme. My si proste pred 20 rokmi nesnívali o tom, že my chytíme jeden elektrón a budeme ho vedieť kontrolovať a merať. A my teraz, že máme týchto kvantovo-mechanických systémov, my to vieme robiť, že ich máme 100 a my ich vieme dobre kontrolovať. A teraz my ideme toto naraz na niečo, čo bude veľké, makroskopické, takže sa na to človek môže pozrieť, bude to možno vidieť a bude sa to stále správať kvantovo-mechanicky. To je strašne fascinujúca vec. Že proste budeme mať také akože Schrödingerové mačky, ktoré budú naozaj veľké, možno budú skryté v tej chladničke, ale kvantovo sa budú správať a budú to počítače. Čiže možno sa to riadi nejakým ekvivalentom Mooreho zákonu, akurát sme niekde veľmi... Akože skok by nám pomohol, isté. Je ešte nejaká otázka na mieste, alebo znova dáme priestor slajdu? Mikrofón? Ďakujem. Ja by som len k tej komunikácii. Ja viem, že ste boli pri tej komunikácii a jej začiatkoch medzi tou Bratislavou a Viedňou. Ja si myslím, že toto ľudí určite zaujímať bude.
Áno, my sme sa rozprávali, že dneska v podstate sa bavíme o tom, že teda budeme komunikovať medzi Bratislavou a Viedňou, respektíve je tam projekt kvantového internetu medzi metropolami Európy, ale ja som si tak spomenul, teda ešte keď som bol kedysi PhD študent, to ešte Dano nebol u nás, takže to muselo byť veľmi dávno, že vtedy sme robili komunikáciu medzi Rakúskom a Slovenskom tak, že sme doviezli 2 unimobunky na hranicu, na hraničný prechod a jednu teda s láskavým povolením rakúskych colníkov sme teda dali kúsok za hranicu a druhou sme dali na našu stranu hranice a natiahli sme si, ja neviem, 20-30 metrové optické vlákno a bol vtedy, že Einsteinov rok fyziky a vtedy to sme dotiahli do Markízy, vtedy to bola veľká vec a do STVčky a tak ďalej, že proste kvantová komunikácia, ale vtedy to bola veľká vec, proste to bola situácia, že bolo to cezhraničné, áno, že v istom, áno, vtedy to bola veľká vec a akože de facto sa to predávalo na svetovej úrovni, že to je prvá cezhraničná kvantová komunikácia, lebo nikto nemal takýto nápad, že urobí to ako... Takže proste došla skupina profesora Zeilingera z Viedne a skupina profesora Áno, oni to Bužeka doniesli v 2 autách, my sme doniesli dve 2 unimobunky, proste 2 dní sa to tam ladilo, potom sa stlačil gombík, proste prišli médiá, akože poslal sa Hello World, ako nasnímali sa kamery a potom sa to zase rozobralo. Išlo, akože to isté, čo oni mali v labákoch samozrejme, ale bolo to cezhraničné, takže to bolo dobre. Ale je to súčasť tej hry, tak to poviem trochu, pretože vy nakoniec, keď je to základný výskum, tak potrebujete mať nejakú podporu tej verejnosti a jednak akože tej úplne bežnej, ale trochu aj tej verejnosti zase na úrovni firiem, že ja si myslím, že keby toto sa nerobilo, tak ťažko sa všetky tie veľké komerčné firmy rozhodnú, že idú do tohto investovať, pretože tá komunikácia to vlastne rozbehli startupy. No to sú ľudia, ktorí proste odišli z výskumu, založili si startupy, rozbehli firmy, ale tie počítače sa nedajú urobiť, to sa nedá urobiť na kolene a do toho musí nejaká veľká firma naliať. A povedzme si, že tak ľudia sú pripravení na to, že takže čo to bude, keď sa to zlepší. Že teraz my máme tie jednotlivé krabičky, kúsky algoritmu a povedzme si taký Goldman Sachs má proste kvantovú divíziu, kde sú najchytrejší ľudia, ktorí robia to, že tak tu majú tie algoritmy, ktorým obchodujú teraz nejako. Každú tú vec, keby sme na niektorú tú súčasť použili akože kvantovú krabičku, tak ako to máme mať pripravené, že keď už to bude, tak to proste zbehneme a budeme vyhrávať. A proste naozaj všetky tie veľké firmy na toto sa chystajú. Takže už len čakajú na tú modrú diódu, ako keby v úvodzovkách, ktorá urobí ten skok a preklopí to. No a máme tu ešte jednu otázku, ktorá sa týka kvantovej komunikácie, konkrétne toho šifrovania. Čiže v akom slova zmysle to nie je možné prelomiť? Ani kvantovým. Na to je bytová, niekto tam žiadal bytovú odpoveď, nevedeli sme dať. Tak tu vieme dať, nie, na toto nepomôže ani kvantový počítač. Kvantová komunikácia je imúnna aj voči teda rozbíjaniu kvantovým počítačom. Dokonca tam sú ešte aj v istom zmysle nejaké silnejšie, pretože kvantová mechanika to je nejaká teória, ktorej my veríme, ale ona nemusí byť nutne správna teória, ktorá popisuje náš svet. A potom sú ešte také vyššie úrovne bezpečnosti, ktoré hovoria o tom, že aj keď by kvantová mechanika neplatila, ale povedzme platila by teória, ktorá by rešpektovala teóriu relativity, a povedzme, že tieto algoritmy sú bezpečné aj voči všetkým iným teóriám, ktoré rešpektujú teóriu relativity. To znamená, že zasa je tam tá úroveň bezpečnosti tak, že aj my, keby sme sa mýlili v popise toho sveta, tak pokiaľ sa nemýlime v tom, že jednoducho tá teória relativity platí, alebo tie obmedzenia vyplývajúce z teórie relativity platia, tak potom tie komunikácie vedia byť bezpečné. Kritický rozdiel tam je, že proste my nezakladáme to na výpočtovej zložitosti, že nejakú úlohu je ťažké riešiť. Tú bezpečnosť zakladáme na tom, že keď ku signálu pridáte šum, je to šum. Ak neviete, aký šum som tam pridal, neviete to rozkodovať. Bodka, to sa proste nedá. Čiže vlastne také naplnenie Shannonho sna, že dokonale zašumená správa neodkodovať. Ale teraz zase, akože povedzme si, že či kvantové počítače potom dokážu rozkodovať všetky šifry, to tiež nie je pravda a proste dneska ľudia v NISTe majú nové štandardy, máme post-quantum cryptography, kde máme vymyslené, že čo budeme robiť, čo bude bezpečné, aj keď tie kvantové počítače naozaj už budeme mať a podľa týchto štandardov sa ďalej ide, takže s tým nie je nejaký problém. Čiže ďalší príklad toho, ako už len hypotetické kvantové počítače ženú aj výskum klasických počítačov a vývoj nových algoritmov. Super, tak ďakujem za všetky zaujímavé poznatky, Martin Pleš a Daniel Nagaj.